učenice Davida Budkesela, magisterky Ivety Michalkovej na našom literárno-spoločenskom podujatí privítala jej vlastnými slovami. Milé dámy, vážení páni, priatelia, vzácni hostia. Srdečne vás vítam v našej knižnici na podujatí, ktoré sme pripravili v rámci projektu Môj jazyk, moje korene. Podujatia, ktoré z verejných zdrojov podporil Fond na podporu kultúry národnostných menšín Kult Minor. Teší ma, že sa dnes stretávame už po 6. raz, aby sme spoločne oslavili krásu rusínskeho jazyka, literatúry a kultúry. Rusínska kultúra, umenie a jazyk sú nádherným svedectvom našej rozmanitosti. V poslednom období možno vnímať pozitívny pohyb v rusínskej obrode. Rastie záujem o výučbu rusínskeho jazyka na školách, pribúdajú nové vydavateľské a kultúrne projekty, mladí ľudia sa aktívnejšie zapájajú do umeleckého aj spoločenského života rusínskej komunity. To všetko je dôkazom, že rusínska identita má živé korene a moderný, sebavedomý charakter. Som vďačná, že sa nám aj prostredníctvom tohto podujatia darí prispievať k uchovávaniu a rozvoju rusínskeho kultúrneho dedičstva. Jana Hlavatá, môj brat je šalenia. To, že už dajaký chlopec píše už paru dní, poviem takoj perší večer, jak sa verneme z okolného centra Betky. A sobi predstav, naša baba sa zbláznila. Prišla po ňu sanitka, je v dome pro duševne chorých. Prosiča Betka, a musú sa obrnúť z chrbetu na brih, že by sa mi netriasli kičo šmíne. Naša otčizna, šumiť lis, šumiť dolina, to naša rusínska otčizna. Šumia naše hore, verche, tu sa rodili naše predky. Tu sa rodila i rodina moja, ľubý otec, máti moja, didota i baba moja. Tu sa rodila i ja, i milá ditenka moja. Kľúčik, ktorý má pri kus šťastiu i trpezlivosti, otvoril dverí, za ktorými je moje doma. Starý cukierlík, ktorý sobi odkladám na horší časy. Dnešnej podії, milé hosti. Z náhodou tej krásnej i interesnej podії mi jazyk moja korňa. Хочу sa vám všetkým prihovoriť za rusínsku národnostnú menšinu. Dorohé účastníci, vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie na dnešnú podію mi jazyk moje korňa, žeču príjemný zažitok pri prezentácii konkurzných prekladів do rusínskeho jazyka. Ďakujem pekne. Dámy a páni, vítajte. Dovoľte aj mne, aby som privítal medzi nami naozaj takého pozoruhodného a vzácneho hostia, pani Dominiku Sakmárovú. My sme vlastne s folklórom vždy vyrastali, vždy sa u nás doma spievalo, vždy vlastne keď sa rodina stretla, tak
sa opakovali tie piesne alebo hľadali sa nejaké nové piesne. Čiže pre mňa nebolo folklór alebo rusínska kultúra niečo, čo sa odohráva na pódiách. To bolo niečo, čo sa ako keby žilo doma. A tak vlastne tak prišlo aj k tomu vzniku našej folklórnej skupiny alebo k ďalším folklórnym projektom, že ale myslím si, že v posledných rokoch sa to zlepšuje. Že aj ľudia sa snažia ako keby možno nájsť svoje korene, vrátiť sa k ním, aj keď je to niečo, čo možno v rodine nezažili. A je to práve ako keby vďaka tejto obrode. Tým, že už existujú presne rôzne spolky, rôzne občianske združenia, už to nie je také zložité ako kedysi a ešte v dnešnej internetovej dobe. Takže ja mám pocit, že ide to dobrým smerom. A mám nádej aj v to, že tie osobnosti vznikajú aj práve v tých mladších generáciách. Bola som presne takéto dieťa, ktoré vždy niečo písalo, či už to boli nejaké zápisníky, denníčky, rozprávočky, básničky. Takže mi to vlastne ostalo až do dospelosti. Ale tak skutočne som začala písať knihy asi až s tým, ako som začala cestovať, respektíve ako som sa presťahovala na ďaleký východ. Takže aj preto väčšina tých mojich kníh súvisí práve s touto témou. Takže my máme stále extrémne veľa čo dobiehať. Preto, ako som vravela, sa teším za všetky tieto mladé osobnosti, ktoré sa presne tomu venujú a dláždia tú cestu tým ďalším. Ojče v podstače z ruského kraju, či to neznáješ, te ja bываю, či to neznáješ, te ja bываю. Snivo, šami, snivo, hejže pole horivo, ja to šami moje, hejličko rumenivo. Projekt okresnej knižnice Davida Gudgesela Bardejove Môj jazyk, moje korene už tradične vytvára priestor pre priaznivcov rusínskeho jazyka, nadšencov rusínskej kultúry a umelecky nadaných ľudí. Neodmysliteľnou súčasťou tohto projektu je jedinečná súťaž, ktorej ide o preklad slovenského umeleckého textu do jazyka rusínskej národnostnej menšiny, ktorá žije v našom regióne. Účel je stály, a to vyzdvihnúť menšinový jazyk ako jazyk, s ktorým sa v našom bardejovskom regióne stretávame dennodenne. Zámerom je povzbudiť národnostné menšiny a tak ich materinský jazyk zviditeľniť a rozvíjať. Súťaž je určená rôznym vekovým kategóriám. Odborná porota pozostáva z členov rusínskej národnostnej menšiny a knihovníkov. Všetky práce porota prečítala a zhodnotila. To už 6. rok, čo sa v tomto jesennom období stretávame pri krásnom projekte Môj jazyk, moje korene, ktorý je pre nás, konkrétne pre rusínsku národnostnú menšinu, pravidelne organizuje okresná knižnica Davida Gudgesela v Bardejove. Cieľom tohto projektu je osloviť širokú verejnosť, hlavne ale mladých ľudí, ale aj starších, ktorí majú rusínske korene, aby nezabudali na to najvzácnejšie, čo nám naši predkovia zanechali, a to je náš jazyk, a podporiť ich v spoznávaní krásy rusínskeho slova. Všetkým oceneným blahoželám a ďakujem im za to, že sa do tejto súťaže zapojili a tým obohatili náš rusínsky literárny fond a hlavne náš umelecký zážitok. Ja dúfam, že v tejto práci budú pokračovať aj budúci rok, zdokonaľovať sa v nej, aby nám vyrastla nová generácia pokračovateľov v tradíciách našich predkov a tak nám pomohli zachovať a rozvíjať rusínsky jazyk pre naše deti. A veľké ďakujem v mene celej rusínskej národnostnej menšiny patrí aj knižnici Davida Gudgesela za to, že každoročne toto podujatie pripravujú a práve možno aj tým mladým pomáhajú k priznaniu sa k tej svojej identite, rozvoju rusínskeho jazyka a k práci s rusínskymi publikáciami a s rusínskym slovom. Ďakujem. Gabriela Futová, Nezolšalsia mamko. Máme reči o prítulku nás vystrašili. Keby nám to vykričala do očí podajaky našich hlupotí, nebrali by sme ju vážne. Ale tým, že o tým besidovala tajní, vzbudila v nás vážnu obavu. Daniel Hevier z denníka praktičnej dílky Zuzana. Učiteľ slováckeho jazyka znachodí vybestovať zmysel pre poéziu. I tak si nás dnes poprosil, što by im robila, keby je mala kryla. Povila jem, že by jem lítala. Poprosil si ňa, že by. Do školy i domu. A što tak do cudzích krajín, to by je znechotila lítati.
pristáty v prekrásnym sadí dýchatý aromat exotičného rostlinstva. Jozef Ciger Hronský, Tri múdry kozľata, železničarie sú dobrí ľudia, ale nemajú dobrý vlak pro kozľata. Išli kozľata na stanicu, bo chodili za svojim dobrým gazdom do Ameriky, ale nevybrali sa len tak na porožňo. Taška im nechybovala, ani kufer nemali porožný, i že by sa im dobre išlo, kúpili i sobi novinky. Len kto ich bude čítať? Keď sa novinky ťažko čítajú. Starostlivosť sa všade kapusta. To je ľahká rič. Ozvalo sa všade Boroda. Však sme videli u Curtisa, že keď neznal čítať, tak sobi založil okuliary